Je to celkom funny story. Hrali sme futbal, jak normálne, a Mišo, môj mladší brat, si odložil veci pri tyčke. Myslím, že tu mu ich ten chalanisko vzal. Mišo si doma vôbec nevšimol, že mu chýbajú. No tak čo si chcel, Fifo? Konečne. Počkaj, buď potichu. V pohode. Dáš si? Jasné. Ďakujem. No tak čo si chcel? Ukradol som Michalovi kľúč od bytu. Napadlo mi, že by sme mohli nakuknúť dnu. A to ako si sa k ním dostal? Vtedy na ihrisku mu vypadli z tašky. A to by si šiel k ním ako len tak normálne kradnúť? Mhm. Ako to chceš spraviť? Poď sa. Čo? Super. Ale ty mi pomôžeš. Čo, Filip, preboha nie? Ja sa bojím, vieš, aký by to bol púser. Čo nevieš hrať, ty debil? Vážne? Ale okrem toho bol by si iba dole pri zvončekoch. Zazvonil by si iba, ak by prišiel Mišo alebo jeho rodičia. No ja by som potom rýchlo odišiel. Ja si normálny. Rozdelíme sa. V to ráno chalani nešli do školy. Mali to celkom dobre naplánované. Ty zazvoníš na zvonček 061. Zapamätaj si to, jasné? 061. A kedy mám presne zvoniť? No, ako kedy presne? Veď keď uvidíš Michala alebo jeho brata. Dobre, a nebude divné, že zvoním na ich zvonček, ako ma uvidia? To mi nenapadlo. No tak počkáš, kým vyjdu dnu a potom mi zazvoníš. Dobre, a nebude divné, že čakám pred východom? Tak najprv sa skrým a potom, keď vojdu dnu, tak mi rýchlo zazvoníš, jasné? OK. Dobre. Ideme na to. Ešte počkaj. Čo je? A čo je rodičia? A čo s nimi? No veď neviem, ako vyzerajú. To vlastne ani ja. Ale to nerieš, veď dospelí sú stále v práci. Okej. Okay. Tak, zlom vás. Drž sa. Drž sa. Aj ty, 061? Áno. Dobre. Nerátali ale s tým, že si v ten deň zabudnem úlohu do školy. Už si ani presne nepamätám, že čo to bolo, ale bola pre mňa dosť dôležitá. No keľu! Našťastie. Wow.
Do kilu. A čo to? Do ryti. Dobré. Ty tam stoj a ja zavolám mame. No, čau mami, počúvaj, prišiel som domov, lebo som si zabudol... Počúvaj, to je teraz jedno, ale je tu u nás sused. Nie v paneláku, ale v byte. Nie ten starý, ale ten mladý. On vyzerá, ako by kradol. U nás. Ja neviem, čo mám robiť. Ako to dopadlo? Normálne. Prišli policajti, spísali zápisnicu a chalanisko dostal podmienku. A myslím, že mu vypršala v 18. Ty brďo. Ako toto napadne 12-ročnému chalaniskovi? Netuším. Môj otec mi povedal, ako na to. A ešte taký fun fact, teda fun, skôr interesantné je, že už nežije. Spáchal samovraždu. Čože? Zaplietol sa s drogami. Mal na to nábeh. Sa skrýva, máš plnú hlavu mrakov, vrakov a katastrof ľudí na súši. Už dávno si otec, no zrazu ráno nevieš nájsť detskú topánku ani svoje vlastné stopy. Pred tebou suchá tma a vlastne nevieš, odkiaľ si prišiel až sem. Nemáš svoj deň, nemáš svoj deň. Voda sa skrýva, na slnku býva. Otvor sa, bodni, blesk je tvoj chodník. Dieťa nás plodí z kriku a vody. Slnko sa skrýva, máš plnú hlavu mrakov, vrakov a katastrof ľudí na súši.